OK, takže čus, ja vás vítam pri ďalšom videu, znova z hry Titanfall. A dneska si dáme teda ten slúbený normálnu hru, multiplayer, aj s ostatnými hráčmi teda, nech to je troška zaujímavejšie. Dáme si, chcem spraviť maximálne 20 minútové video, som nečakal, že ten tréning bude až 20 minút trvať, takže toto video bude max 20. OK. Viete čo, ja niečo nájdem a ozvem sa vám. OK, našiel som niečo. Mapu kolóny. Jak vidím, je to určite veľmi vyrovnané. G1 všetko a tuto máme G3, proti nám je G3. Je 4, lepšie povediac. Ja budem G2. 4 levely. Ale tuto máme tiež ako keby do G2. OK. Môj titán. A môj pilot. No, to si potom ukážem. Pôjdeme tentokrát za snajpera. Lebo za snajpera sa mi hral asi najlepšie. Neviem, ja už do toho boiska nechodím. Titána nechám, nech to killuje. Nech dáva najväčší damage. A ja len tak snajpím všetko možné. Spektro, grunt. Všetko, čo žije. OK, tak ja beriem Sniper Pro. Mám na ňom už konečne kraberku. Ale aj tak je tu moja legendárna zbraň B3 Wingman. Ako moja Wingmana. Milujem ju. Ježiš, taká antenka. Vidím prvého hráča. Jo, hráč. No. Ježiš, KR, SMGčko, na JP hra. Na JP zbraň. Ale zase nechcem žiaden kempik. Skoro bol po ňom. Skoro to bol hráč, ježiš. Ale mnoho som mu trafil. Je z hlava. Aha, teda. Dobre. Oni to mali sú dobrí potom na výhru. Keď ich killujete, tak proste máte výhru. A tu je niekde hráč. Ale kde je? Vyskúšame ísť tuto hore. Pripravím si C-čko. Yes! Execute. Jak ste mohli vidieť, execute. A zás kompakt SMGčko. Ale nevadí, dal som execute. Čož ja to beriem tak ako super, lebo ja execute dávam od 40. levelu. Aha, Frančko 987 SK. Podľa dobe nejakého Slováka vidím. No, čo robíš? Vidím ho. Že sa neháš. Yes, po ňom. No, tak to bol troška creepy kill, ale. Lebo hen ten tam dal dole HPčka a ja som ho iba dorazil. O, to sa počíta. Za 30 sekúnd mám titána, mi oznámili. Neznášam tých spektrov, tak ťažko sa to killuje. O, poď. Ježiš, zastav. It's the blade. Ježiš, už zase ma zabil. Ohoho! LOL. Tak toto, keď sa mi bude chcieť, tak toto dám do spomaleného záberu, ty vole. Tak toto dám do spomaleného záberu, keď sa mi bude chcieť. Ty vole, videli ste to? Jak som okýlil tú kraberku, zavolám titána. Tam nie. Poď hore. Yes, som hore. Kto to tu bol? Vidím, že môj už killuje. Tam ja radšej nebudem, idem ďalej.
Pôjdem vzadu. Nebolo to. Titán assist, jo. Kilo nejakého titána. Ale aspoň pomohol niekomu killnúť. Assist it's the blade. No choď. Titán. Ježiš, nechytil sa creepy. Okay. Hráč. Tomu dám execute, keď sa mi to podarí. Poď execute. Kam si odišiel? Svinia zasraná. No pome. Jak sme na tom? 3 killy. To je celkom pekné. 4? Tak toto bolo čo? Veď som ani asi nedostal. No tak toto neviem čo bolo ako. Buď som ho ani raz netrafil. No viem, že asi som ešte určite není nejaký veľmi dobrý. Ale 3 killy. 4 plus 4 plus 4 plus 4. Nechod za mnou, svinia jedna. Zasraná ti. Tak vole, ja tam dám Argminu a on ma zabije svojou, ty vole. Prečo zabije Slovák Slováka? Ty si není moja, to bol zlý, tak mi dal Doomshield mi dával. Doomshield je to modré okolo neho, keby niekto nevedel. OK, poď hore. Poď. Oh, yes! Tak ale utíkol som Titanovi. To sa nedeje moc často. Za 10 sekúnd mám Titana a ja. Mám to asi troška tiššie, aj keď tu je nejaký. No poď, stoj. Nie, hoď ho tam. Skilol som ho skoro. Čo to tam oni robia? Ty vole! No tu máte miny, neviem. Ako ty vole. A ten môj tam stojí len a proste úplne. Dala si double kill, lebo my sa tam pozeráme. Jak sa tam killujú. Ty vole, môj mi tam behne, nedám ho. Nebudem tu stáť. Nie, kill zdarma. Ešte furt máme len 3. No, jak sme klesli, ty vole. Chyca, je. Ja som ho videl. Čiže ste ho tam videli? Ten Titán ma očividne nevidel. Určite som tu nebol. Nie, vôbec. To musel byť niekto iný. Naprv ja. OK. Asist. To začal asist. Ako to som mu trafil? Ty vole, on mi tam postaví sa. Hej, kde si môj? Spravíme nukleárku. Poď ke mne, Embark. Spravíme nukleárku. Není sme na tom najlepší asi. Ale, Titan Locket, jo, poď. No poď, niekoho killni mi niekoho. No, nevadí, ubral som mu, to mi stačí. Ja som ho videl. Jump kick. Si robíš srandu! 49 mi dá jump kick, ty vole. Mám ďalšieho? What? Chce basist. Ešte čo je? To čo je Captain Lurvik, alebo jak sa volá. To veľmi doma na 3 rany killne.
No dobre. Ježiš, ak som sa ťa lakol. O, poď. Skoro. Hitshot. No to neviem, či bol hitshot. No poď. Yes. No. Dovnútra. Dovnútra, killuj ho, granát. Dobre. Tak ty Frančko, jak sa volá, jeho Titan dostal toľko. A bol 2 killy, double kill. Erivec 102 metrov. A ja tam mám ako byť, no aj po mne. Lebo má quadrocade a má ich vylepšené z rapid fire. Ešte. No tak nič, no. Tak toto bolo veľmi zle. Tak toto som posral. Ešte uvidíme, kto vyhrá. No, nič. Jeden nám tu žije. A už je Pilouč. No, do dropship. Ničia, nestihnú to. Dáš to, nedá to. Padaj odtiaľ. OK. Ešte ho prejde. OK. Aspoň 47. OK, počkáme. Ty vole. Tak ako, toto som posral na plnej čiare, ako, takýto zlý som ešte asi nemal. Za dneskajšok, za včerajšok, za predvčerajšok a neviem čo ešte. Toto čo hovorili do chatu, tak ja počkám, keď sa to odštartuje a ideme. A sme tu! Mapa Blackwater. Backwater. A ideme na to. Epický jump. A ideme na to. Woo! Rank chip activate. Poďme na to. Poďme, killujme ho. Dobre, 8-0. Dodá prvý kill, first strike. Sun kill, Rien. Ne, povedz, že ne. Yes, povedz, že áno. Dobre. Podľa mňa dobre, ako z začiatku. Nope. OK, poďme na to. No, oni sú tam hore? Vidím ho, pum. Netrafil, pum. Killing spree. By som mohol mať. Keď nekillnem, neký ma nekillnem. Umilíte gram. Dám Cčko, nedám Cčko. Keby som minul 3 náboje na neho. To bolo čo som, jaký creep. Ježiš, už som marginál neviditeľnosť. Zavolaj ho. Nestoj tam. No, to je jedno. Ďalšieho. Ja som ťa tam videl. Nehraj tu na mňa tie psie oči. Padám. Ten má troška range mod.
Jo, je to on. Viete, jak som zistil, že to je on? Viete, jak som to zistil? Viete, jak som to zistil? Viete, jak som to zistil ja? Okrem toho, že... Ja ešte som neviditeľný, není som neviditeľný. Tiekol som. Zistil som to tak, že grunti nemôžu lietať. Ani grunt, ani spektr nemôže lietať. Aha, práve sme o tebe hovorili, čau. No, Sankirien dal 2 killy a ešte sa odpalil sám seba, proste... Logic. Poď, yes. No poď. Bum. Niekto tu má smart pistol, lebo inak by ho tak rýchlo nedal dole. Počkám, kde sa mi prebije. To je jedno. Jo, ja ho vidím. Stoj, zostrelím ho z teba. Jo, není na tebe. Ok, mi tam zmizol, no tak čo už, no. No, ty vole, to jak som tam vyliezol. Ale ja tu radšej nezostanem, lebo viete, čo by sa so mnou dopadlo? Viete, jak by som dopadol? Jak teraz tento. Ty vole, cez teba prejsť nemôžem. Daj hlavu a pom. Padaj. No, tak ten ma dal. A dal si asi double kill. No nestoj tu, bojuj. Neseď tu, alebo neklač. You are a noob. To zase nebolo na mňa. Pretože ja noob som. Myslím si, že on by to inak nenapísal. AFK, yes. Mohol som execute. Ale veď radšej si ho killnem jen tak. Väčšia. No a Krytos asi nie, lebo máme Titan Assist. No čo je ty vole, si rýchly jak krpec. Toto si pozriem. Ako what the heck. Poďme. Pa. Ole. Čakal som ma killnú. Poď, utekaj. Up. Poďme hore. Nepadaj odtiaľ. Mal tam ten zasraný shield. Dom shield, dome shield, neviem, jak to má vysloviť. Jak môže byť noob, keď má smart pistol? Kde on nech si ju zobere, ty vole. Čo si myslí? Ako toto je atomový výbuch. Milujem tieto výbuchy. Poprvé mi z nich seka celý počítač, ale teraz sa divím, že natáčam a neseklo mi to. Ako divné, dosť. Že mi to neseká vôbec. Ešte divnejšie. Väčšinou mi seká aj keď natáčam Minecraft. Čo je toto? Jej, sorry. Ešte, joj, sorry. Počkaj. To som nemal v pláne, ale teda, keď už. Electric smoke, padaj odtiaľ. No, konečne. Dobre, ja som dole. Ja som dit. Ne, ja není. Zabil ho, on killol to titana. Lol, what the heck, this shit. Zlomené vajco. Čo som spravil zas? Čo to zas mám? Nejakú vylepšenú tú wingmanu. Killili mi titána už aj. Vážne? Som aj ja taký creepy?
vole, musím prebíjať, keď mal dostať poslednú ranu. Brka na to. Popravde by som povedal, nevymýšľaj. Ale popravde ja teraz poviem, že vymýšľaj, je to lepšie. Veď na toto videa teda... Ale nerobí si srandu. Ste si vymysleli určite, že už som nejaký naštvaný, ale tak čo. Tak kilo má, teraz má kilo znovu, alebo to niekde je. Teraz si dám menší vol. Hopa. Yes! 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 Dal som ho! Yes! Pome! Yes! What? Yes! Victory! Yes! Yes! Tu je, poď rýchlo. Ne. Padaj, zasadaj do neho, nasadaj do neho, je tam, vysadaj. Tu máš, kiluj ho, nie, Poď. Ty vole, to musí byť zvuk v tom videu. Killal, fuck off, insert is over. Nikdo neuteče. Chalani, alebo dievčatá. Videli ste to na boku? Milujem ťa, ork! Milujem ťa! Kde si ty? Sračka jedna. 6 kg, z toho 4 na konci. XD. OK, tak ako toto chalani, toto bolo mega. OK, takže rezulty, nový rank, next rank silver, jasne. Koľko sme dostali? 750, 25. Tak ako toto. Chalani. Aj dievčatá možno. Toto bolo mega. OK, tak uvidíme sa pri ďalšom videu. Lúči sa s vami Hebieska. Čau.